Priatelia, tak nech sa páči, tu máte recept na najlepší domáci skorocelový sirup podľa Vlada Kociana. Skorocel si natrhajte niekde v čistom prostredí. Ja keď ho prinesiem domov, tak ho vždy oplachujem, umývam ho, pretože pre mňa je hygiena a čistota vždy na prvom mieste a predsa ten skorocel rastie na zemi. Nie je to ako baza, ktorá je na kríčku, čiže dbám na tú čistotu. Do studenej vody samozrejme dám skorocel a nasypem tam jedlú sódu, no a aby vznikla tá šumivá reakcia, tak používam vitamín C, ale vy môžete kľudne použiť aj lacnejšiu alternatívu, ktorou je kyselina citrónová, čiže jedlá sóda, kyselina citrónová alebo vitamín C. Začne to peniť, šumí to, krásne odstraní všetky zvýšky nečistôt a možno aj nejaké malé chrobáčiky, ktoré voľným okom nie je vidieť. Tú vodu zlejem, oplachnem skorocel ešte raz v čistej vode, no a potom ho vyberiem takto na utierku, dám ho, nech sa trošku presuší, no zoberiem si veľkú nádobu, my používame tieto 8-litrové sklenené nádoby a ideme vrstviť. Mohol som na spodok na prvú vrstvu ukladať na vrstvu cukru. Neurobil som tak, ale ničomu to nebráni. Bude to rovnaký výsledok. Takže budem vrstviť ten skorocel a budem ho zasypávať cukrom. A takto to urobíme až po samý vrch. Používam trstinový, nerafinovaný cukor, ktorý si v sebe uchováva aj trošku melasy a aj nejaké stopové prvky minerálnych látok. Pre mňa je to lepšia alternatíva, je nerafinovaný. Niekto môže namietať, že rafinácia ničomu nebráni. Tak si to urobte podľa vlastného uváženia. Vôbec absolútne sa nemusíme na seba škaredo pozerať. Ja to robím takýmto spôsobom a snáď si to urobíte aj vy. Pre mňa aj tá chuť je omnoho lepšia ako ten biely cukor. Mne to takto vyhovuje. No, navrstvím, dal som tam vrstvu cukru, no a teraz tam dám vitamín C, tu mám práškový vitamín C, ten si kúpite kdekoľvek na internete podľa najlepšej ceny aktuálnej. Nasypem vitamín C na vrstvu cukru a teraz opäť budem vrstviť a dám tam opäť skorocel a takto to navrstvím až po samý vrch. Čiže vrstva skorocelu, utlačím to, vždy to upechujem, aby to bolo utlačené. Čo najlepšie sa snažím to pekne zatlačiť. No a znovu tam nasypem ten cukor a na cukor zase vitamín C. Povedzme si, na čo je dobrý skorocelový sirup. Ja vám odporúčam ho užívať aj preventívne. On má podporné účinky na krk, hlasivky a hltan, uvoľňuje pri podráždenom krku a hltane, skorocel spomaluje tvorbu hlienu v prieduškách, uľahčuje vykašľavanie hlienov. Skorocel má podporné účinky zažívacích a traviacich problémoch pri žalúdočných a dvanástníkových vredoch. Je to veľmi účinný liek. A týmto by som chcel odkázať Európskej únii, ktorá nám zakazuje hovoriť, že bylinky alebo teda všetko z prírody nesmie sa používať pri tom, že to pomáha, že to lieči. A ja hovorím, že to skutočne lieči. A fakt de systém Európska únia, oblízali ste mi moje ctené pety všetci zvrátení politici a celá Európska únia, mám vás totálne na háku. Ja si pripravujem všetko z prírody. 15 rokov som nezjedol ani jeden jediný liek a vy to urobte takisto. Športujte, pripravujte si takéto veci v zime, ako keby ste to našli. Je to účinný liek, ten najúčinnejší, pretože odstraňuje samotné príčiny nejakých neduhov, ktoré vás teda môžu postretnúť a je to veľmi účinný liek. Ja ho používam aj naša rodina vždy, keď dojde zimné obdobie. Naozaj je to veľmi príjemne siahnuť po domácom produkte ako po liekoch z lekárne. Ja viem, že ten komfort, že tie lekárne sú na každom rohu a je to komfortnejšie, ale pre náš ľudský organizmus je tá príroda a to slnko dar.
tá nás skutočne lieči. No, takže vrátim sa k tomu naplneniu. Pozrite, už mám 3/4 pohára a tento skorocel v podstate zavriem a nechám ho lúhovať 3 mesiace. Lístky sa úplne ako keby roztopili v tom cukre a tie sa môžu takisto konzumovať, pretože nám dodajú ešte navyše aj nejakú tú vlákninu. Nikdy to neublíži. Práve naopak, všetko je pre nás, pre ľudí urobené. Tu mám vzorku, takto som to urobil do malého pohára pred 2 týždňami a pozrite, môžeme ochutnať. Ja si vždy dám trošku toho skorocelového sirupu. Je to fantastické, má to čistú bylinkovú chuť, príjemnú a treba to nechať dlhšie vyluhovať. Užívajte v zdraví, priatelia.